Čau ľudia, ja som Aprbu a vítam vás pri ďalšom videu. Tentokrát to bude opäť video z Drakensanga Online. Som tu zase spoločne s Bubučimom. Čau. Čau. A dnes, ako som vám slúbil, si ukážeme, ako zložiť Heredura. No, skôr si ukážeme, ako zložím ja Heredura, ale to je jedno. Schováme si FPS-ka, dobre. Príjmeme túto onu, choď preč. Mimochodom, je event, tento čudný. A denný bonus. Dennú teraz nejdem robiť. A niektorí ste si všimli, že som v novom meste. Elonidos. A je to až tuto na mape, tak toto všetko už mám celé objavené. Nie, toto dole ešte nie, žiaľ Bohu. Túto časť už mám celú objavenú, potom som prešiel za rieku a mám kúsokčky aj z tohto objavené. Niečo zo severskej krajiny. A keď si pozriete moje zlatky, je ich 84. Čo znamená, že si môžeme kúpiť koníka. Ale najskôr vám trošku ukážem moju postavu. Takže som level 31. Inventár mám takýto. Už som si vylepšil jeden riadok. Mám tu aj gulu, aj toto. Mám celú, okrem gule. Mám celú nádhernú durískú zbroj. Až na gulu. Gulu nemám, ale to nevadí, pretože už mi to pridáva všetko. Ďalej tu mám 50 týchto. Nejaké tie esky. Už sa mi hromadia. A čo mám u Levandera, to neviem ani ja. Tak sa tam zajdeme pozrieť. Ale, počkajte, ešte som niečo zabudol. Aby sme tam nemuseli šlápať, tak si u tohto veľkého tučného Grizmeka, až taký tučný není. No, oproti mne. Iba trošku. A ťažší určite. By ma zašlapol palcom. Tak si u neho kúpime nejaké zvieratko. Ty choď preč. Nie. Som sa zlakol. Tak. OK. A čo tu máme? Kde je Sivko? Tu je Sivko! Kúpime si hnedáka. Čo myslíš, Bubu, čím kúpime? Neviem, je krajší, ale jak som si všimol, Sivko má iné meno. To bude tým, že to je Sivko. Aha, to nie je Sivko. To je škvrnitý belák. Dámy a páni, kupujeme si škvrnitého beláka. Pretože hnedák a ten Sivko vyzerajú tak isto, akurát, že sa trošku menia. Alebo by sme si mohli kúpiť aj toto, ale to je trochu drahé. To si kúpime inokedy. Takže ideme si kúpiť. A máme koňa. Jo, mám koníka. Poď, moje ňoňuňoty, môj maličky. Poď. Nazdar. Máme koníka. Hio. Zajdeme si na ňom k Levanderovi. Jo, mám koňa. Na 35. leveli. To je úspech, čo? A padol mi pel z večnej víly. Či z večných víl. Mám 100 esencie zničenia a toto. A niečo z robustnej severskej výstroje, ale to je len niečo. A to je tak všetko na tejto postave. Zabudol som niečo? Ešte ukážem, čo som si vylepšil. Je to vylepšené takto zatiaľ. Tuto vedomosti. To som nejak neriešil. Tak, to je jedno. A ideme si zmeniť postavu. Nič som nezabudol. Snad som zabudol iba jedno. Toto meno nesmie byť zobrazené, čo je tu, takže ho asi budem musieť vycenzúrovať. Nevadí. Máme zmeniť postavu. Takže keby ste si všimli, že tam je niečo cenzurované, tak to preto, lebo tam je nick taký tajný. Dobre, tu je archer môj, ktorého mi mimochodom expil Bubučím, díky. Nemá Žač. Tuto je náš warrior, ktorý dneska pokolí Heredura, alebo Heredur jeho si myslím. A tu je ďalší archer za
za koho nikto nehral. Takže my prvýkrát v histórii Drakensangу spúšťame inú postavu ako mága. Tu vidíte, mám v skupine Aprbuo 020. To je moja ďalšia postava. Na vedľajšom účte aj ty si niekedy môžeme ukázať, ale až neskôr. Toto dáme prijať. To môžeme vyhodiť. Takže, čo je teraz lepšie? Jasné, že tento. Akurát, že je trochu aj vyšší level. Akurát, že som si zabudol kúpiť aj koňa na Archerovi, takže si ho potom, ako skolíme Heredura, môžeme ukázať aj na Archerovi koníka. Plus ešte nové niečo tu pribudlo, keď si dáme úlohy, tak tu je nejaký súhrn čudný. Nejaký proste čudný súhrn, ktorý nikoho nezaujíma. Potom úspechy, to tu zostalo a nejaké úlohy nové sa pozmenili. Keď príjmeme nejakú úlohu, napríklad teba, ružová, čiže oranžová, či akasi. Mimochodom zmenili sa aj farby tých úloh, kto by si nevšimol. A dáme úlohy, tak tu ju máme. Vedľajšie úlohy môže mať 1 z 10 a potom sú tu ešte aj nejaké PvP úlohy a vlastne tak si ich môžem ako keby schovať. No, vyskúšajte si to a mne sa to nechce. Ideme rovno do kráľovskej krypty na leveli 11. To je vražda. Čo ma to stálo? Nikto nevie, dobre. Takže tu je, ako sa volá? Heredur. Heredur, áno. Tak, Bubu, či môžeš vysvetľovať niečo o Heredurovi, nejaké zaujímavosti alebo niečo? No, má ten špeciálny kruh, ktorý si potom ukážeme, nechce sa mi opisovať. Je trocha veľký a je to, neviem čo, je jednoducho nemrtvý. Taký opis som nečakal, myslím, že nikto. Ale my si musíme prebojovať príšerku cez... Teda príšerku nie, my si musíme vybojovať cestu cez príšerky, ktoré sú vysoký level a ja som sem behol ako správny warrior, ale ako správny warrior by som mal prežiť. To sa ťažko urobí. No jasné, oživuj ich. Ty nie si nejaký oný? Na hlavu, retardovaný? Poď, dole. Bacha, uteč! Nie. Životy máme. These nice. Poď pre sféru, poď. Kokšo, a to není ešte ani Heredur. To je oproti Heredurovi toto nič. To bol nápad sem loziť. Aj. Jo, sme level 12. Poďte a teraz idete všetky dole. Radom, do radu, prosím. Nepredbiehajte sa. Ďaká. Jo, ja mám novú schopnosť už vlastne teraz. Dáme si to takto. Za level 1 si nič moc nevylepším. Berieme si S-ku. A ideme. Poď. Ale ešte niečo som chcel. Bubučím, akú má Warrior ešte omračovaciu schopnosť? Železné čelo si môžeš vylepšiť, aby omračovalo ten útok a dá si všetko. Dobre, takže útočné schopnosti pôjdu na hentú stranu a tieto na ľavú. Teda omračovacie schopnosti. Len si na to budem musieť trošku zvyknúť, ale dobre. Nemáš... Kto ho oživuje furt? Nevadí. Nevadí, kašlíme na to. Ideme. Smer Heredur. Vyzabíjame príšerky, ktoré nájdeme po ceste. OK. Zavadzia mi tu nejaká reťaz, nevadí. Som plný, čo? Obyčajné veci môžem vyhádzovať.
Toto není, toto je ružové. OK. Dúfam, že mi aspoň 2 veci padnú z Heredura. Nejaký unikát a legenda, to viem. Dáva to aj damage, dobre. To je dobre vedieť. Sférický. Poďte dole, príšerky. Ja som vám niečo zabudol ukázať, ale to vám ukážem až keď pôjdeme na Archerovi. Keď si budem kupovať aj na ňom koňa. Do komentárov by the way môžete napísať názov, ako sa náš koník bude volať. Aj na Archerovi, aj na Mágovi. Pretože obidva nemôžu mať toho istého, každý má iného. Napíšte. Nedám mu meno, dokým tam niečo nenapíšete. A vy to niekedy musíte napísať. Dobre, už sa pri ňo blížime, napätie stúpa. Som si zase pomýlil tie schopnosti, musím si zvyknúť, že to mám na ľavej. Dúfam, že není počuť klikanie myšky. A kto si všimol, tak už sa SK nedáva sem do tohto, ale hneď rovno do inventára, čo mi vyhovuje. Zatiaľ, kým nemám plný inventár, mi to vyhovuje. OK, poďte dole. Neviem, či som toto už ukazoval na videu, ale zmenili názov bedien opustených pokladov. Padajú z toho už možno aj trochu lepšie dropy, ako padali. Poďte príšerky. Jasné, ďalší inteligentný nápad. Behni sem medzi nich. Tohoto aspoň dáme dole. A ja tie príšerky potrebujem, aby som si na nich mohol doplňať zlosť potom. No tak, poď Heredur. Vychutnáme si ťa. No čo je? Poď. Poď. Dobre, nehoď. OK. Veď som mu nič neminul. Elixír si hodíme rýchlo. A esenciu. Ty kokos. Tak toto je ináč hard, kamarádi. Toto je čo za blbosť. To som si vymyslel sám však. Ubočím, komentuj to, ja sa musím sústrediť. Takže momentálne pred ním Aprubo zdrhá. A teraz bojujú z očí v oči, čo je celkom odvážne. A jak vidíte, jeho životy rýchlo neklesajú. Koho? Jeho či moje? Jeho. Aha, dobre. To sa zlákol, že myslíš moje. Že či si slepý, alebo čo. Choď preč, tam mám diamant donít, jak sa to volá, sférický. Takticky ho preskočil. To by každý sme ho každý by sme ho dokázali preskočiť. Ty kokos. A už má polku dole. Ja som sa vážne mal ísť s tým párom. Súboj z očí v oči je dobré, pretože mu vtedy najviac miniete. Ale neoplatí sa, nevyplatí sa. Musíme byť opatrní, nechceme zomrieť. A tomu dávam o 100% väčšie škody. Veď zastav. Zober tú sféru, ďakujem. Zobral sféru a hneď ide zomreť. Prosím, padni sféra z neba.
Ja som ho chcela hitnúť. Dobre, chvíľku si počkáme. Už sa zase pozrel. Utekaj! Dobrý. Poď. Už musí mať málo, nesmieme skončiť. Bacha, robí toto. Minule som bol snáď kilometr od toho, aj tak ma trafil. Poď! Asi down! Jo! Porazili sme Heredura. Netlieskaj mi, ja viem, že som dobrý. Jo! Fuj, som myslel, že zomriem. Padol nám prsteň. No, není na zahodenie úplne. Tento môžem hodiť do koša, vezmem si radšej toto modré. OK, takže porazili sme Heredura, kedy si by mi dal toľko XP, že by som vyšiel až na druhý level, a to až do polovičky. Zrejme to teraz nejako pohnojili? Áno, pohnojili. Akože zobrali hnojaky, dali na to. Veď po domov, no veď za to. A ešte si ideme ukázať na toho môjho archera. Čo som to chcel? Ja už viem. Kúpiť zviera a ukázať si tajnú vec. OK, takže som tu na ňom. A ideme si kúpiť zviera. Tu není zviera však. Kingshill. Iba. A ešte neviem kde. Tak ideme do Kingshillu. Prebehneme si ku kúpeniu zvieraťa. K nemu. Ale kým tento oný panák pribehne. No bež. Run. Aha, tu je. Kúpime si. Skoro som klikol na hnedáka už. Kúpime si sivka proste. Kúpime si proste sivka. A máme sivka. Sice toho hnedáka by som aj tak nekúpil. To nevadí. A máme sivka, jo, napíšte do komentáru, ako sa bude volať. Potom tu, ako ste si všimli, pridali novú uličku v Kingshille. Tu je voda, tu sa náš sivko bude chodiť napiť. Pekne okúpkať zadok aj zadok. Otoč sa dobrý. Tiger tu je. A tuto sú eventy. Tu budú všelijaké úlohy s eventami. Ty tu čo robíš? Jaj, to je tá tiež na úlohu s eventami. A je tu aj gnob. Bol presťahovaný. Chudák ho uniesli a presťahovali. Toto by som si niekedy chcel kúpiť. Pekne dávno si to kúpim asi, budem môcť. Ale to nie je tá vec, čo som vám chcel ukázať. Tá vec je napísaná v popisku videa, jej názov. Zle som to vyčasoval, pretože som chcel začať hovoriť už keď tu budem. A dobre, už som tuto pri ľuďoch. Ideme pri krásny kameň, sa rozlúčime. Otoč sa ku nám. Tak. Necháme ho takto. A tá krásna vec je to, že mám cech. Jo, sme v cechu. Je nás tu asi 28, nejak tak. Nejdem ukazovať teraz všetkých členov, ale je to cech. Niektorí asi nechcú, aby ich meno bolo zverejnené na videu, takže ich vycenzurujem. Predpokladám, že to všetci. Ale väčšina z nich je už neaktívna, takže ich asi budeme vyhadzovať, keď tu budeme mať aktívnych členov. Cech sa volá SK, CZ, akože slovensko-český. SK na konci, CZ na konci, to je jedno. A YouTube Army, tam ešte asi príde niekedy medzera, alebo hashtag, alebo niečo také. Vadí. Ak by ste mali nejaký lepší nápad pre názov tohto cechu, gildy, tak ho napíšete dolu do komentárov, spoločne aj k názvu nášho jedného koníka aj druhého koníka. A mohli by ste aj
napísať, že či chcete ísť do cechu, ak áno, napíšte svoj nick a ja vás pozvem do cechu. Takisto olajkujte video, môžete ho aj zdieľať. Po prípade aj dať odber, to teda musíte, to je podmienka. A vidíme sa pri ďalšom videu. Bubočím dneska nič nehovoril, bol prispatý, ale to nevadí. Vezmeme si denný bonus. Všetci sa prišli rozlúčiť a není vidno mňa. A ja sa s vami lúčim. Majte sa, uvidíme sa na budúce a čau. Čus!